OK, dobre. OK, dáme. No, takže ahojte všetci v takú neskorú hodinu. Verím, že ešte budete mať energiu nás pol hodinku teraz počúvať. My sme sa s babami rozhodli, že spravíme, alebo teda budeme robiť také pravidelné online webináre dvakrát v mesiaci ohľadom našich produktov a spoločnosti, keďže v Greenway je naozaj veľa produktov a dnes by sme chceli začať fiberkami. Ja som v podstate v Greenway už 4 roky a mňa vlastne k tomuto projektu priviedli práve fiberky. A tie, ktoré si dnes ukážeme, tak sú vlastne fiberky, ktoré používam naozaj skoro každý ten deň vo svojej domácnosti, tým, že mám vlastne deti, tak naozaj mi to upratovanie uľahčujú. Verím, že si z tohto webináru odniesiete naozaj hodnotné informácie a že vám to niečo dá. Ak budete mať nejaké otázky, kľudne píšte dole v čete. Heni, môžeš ukázať potom, že kde je ten chat. A vlastne, keď nám vyjde čas, tak si na konci zodpovieme na všetky otázky. No a povieme si niečo aj trošku o spoločnosti, aby ste mali aspoň ako také stručné informácie, čo je to Greenway Global. A to vám už povie naša Henrieta Gona. Áno, áno, takže ahojte všetci. Takže moje meno je Henrieta Gona. Tí, ktorí ma nepoznáte, na sociálnych sieťach na Instagrame som ako Green Happy. Chcela by som vám ja trošku povedať niečo o spoločnosti, pretože s babami vám tu budeme hovoriť o našich fajberkách. Ale myslím si, že to napríklad nie je stále, čo sa týka firmy, len o produkte, ale naozaj za firmou je veľmi pekná vízia a myšlienka a trošku vám to chcem iba priblížiť. Čiže Greenway Global je celosvetová ekologická spoločnosť. Na slovenský aj európsky trh prišli v roku 2021. Ich hlavnou myšlienkou je prispieť k zlepšeniu stavu našej planéty výrobkou vysokokvalitných ekologických produktov a ja vám to hneď vlastne aj vysvetlím úplne laicky. Predstavte si napríklad, že idete do nejakej drogerie, že idete do DMK alebo do Tety. Viete tam nájsť naozaj rôzne produkty. Viete tam nájsť napríklad vložky, toaletný papier, ja neviem čo ešte, však všetci chodíme do tých drogerií, takže vieme si to predstaviť. A Greenway má vlastne takú víziu, že vy si pôjdete na stránku greenway.com a vyberiete si tam produkty, ktoré sú ekologické. Čiže oni by sa chceli stať najväčším celosvetovým ekomarketom. Naozaj majú široké portfólio a ako už sme tu aj s babami povedali, že vlastne majú fajberky z patentovaného ap polymikrovlákna, tak takisto majú vlastne aj prírodnú kozmetiku, konopnú, hemp, dekoratívnu kozmetiku taliansku Faut, Anyray kozmetiku Monaco, ktorá je akože naozaj francúzska, je veľmi kvalitná, pretože máme naozaj také skúsenosti s babami, že má úžasný liftingový, botoxový efekt a tak ďalej. Same používame my niektoré produkty, z ktorých máme úplne, že wow efekt. Čo mne sa osobne veľmi páči, viete si tam kúpiť takisto výživové doplnky, takisto napríklad aj vložky. Neviem, či ste vedeli, že koľko sa rozkladá napríklad vložka, ale taká vložka sa rozkladá 800 rokov. Takže si reálne predstavte to, že aká je to environmentálna záťaž, že koľko z nás tu je, koľko žien vlastne menštruuje a my vlastne tie vložky aj s tými lepidlami stále vyhadzujeme do tých odpadkov a tak ďalej a tak ďalej. Čo mne osobne sa veľmi páči a čo ja milujem naše deodoranty. Čo sa týka takisto aj ženského zdravia, ja si dávam veľmi pozor na to, aby som mala deodoranty, ktoré sú prírodné a so žiadnymi inými prírodnými chemickými látkami. Takisto naše prírodné šampóny, ktoré sú naozaj prírodné. A naozaj je tam toho naozaj veľmi veľa, takže môžete si vyberať vlastne z toho ekomarketu, čo len chcete. Ďalšou vecou, čo vám chcem povedať, je, že nie je to len produkt, ale z vašich nákupov, teda aj z našich nákupov, idú 2% na rôzne ekologické projekty. Ja vám vypichnem iba také 3 základné ekologické projekty, pretože baby vedia, že keby som vám tu začala o nich rozprávať, tak proste viem hovoriť neskutočne veľa. A čo mne sa osobne veľmi páči je to, že podporujú projekt ako je Vysadba borovíc, čiže vysadba stromov. Ďalším projektom je projekt Delfa, pretože, aby som vám trošku priblížila projekt Delfa, to je vlastne to, že sú v niektorých častiach Čierneho mora je naozaj viac plastov ako planktónu. A povedzme si pravdu, tie živočichy a tie delfíny tam nemajú kde žiť.
a, a vlastne sa chytia aj do tých rôznych páscí a do takýchto vecí a sú normálne týmy, ktoré chodia zachraňovať tie delfíny a potom ich opäť vypúšťajú do morí, do čistých morí. A ďalším takým veľmi krásnym projektom je projekt Grey Whale projekt, to je na výskum veľryb šedých. A veľryby šedé, celkovo veľryby sú veľmi dôležitou súčasťou našej planéty a ekosystému. Čiže to som vám povedala len také tri veľmi pekné veci, ktoré mňa osobne a myslím si, že aj baby veľmi, veľmi zaujali. A ešte čo sa týka týchto našich webinárov a týchto našich talksov, ktoré sme si s babami vymysleli, tak dali sme im názov, že zajtrajšok si tvoríme dnes. A je to z toho dôvodu, že my keď vám dnes napríklad predstavíme fajberky, kde si viete upratovať ekologicky, čistou vodou, vy zajtra môžete vyhodiť všetku chemiu, kde sa znečisťujú naše podzemné vody a ďalšie iné veci a môžete naozaj začať žiť inak a upratovať inak. Takže ja verím, že baby vám zo seba dajú maximum a povedia vám o tých našich základných 5 fajberkách a že si to aj tak užijete tu s nami. Myši, tu si kľudne môžeš, lebo ty si chcela hovoriť vlastne o týchto dvoch. Vidím ťa? Áno, tu som. Nevidím ťa? Kde si? Tu som. Ahojte, krásny večer vám prajem aj ja. Tak moje meno je Miška Hrbačíková, pre tých, ktorí ma nepoznáte. Ja na Instagrame pôsobím pod profilom Eko Oáza Miška a v Greenway to bude už, myslím, že budúci mesiac rok, čo som začala tak aktívne spolupracovať. A tiež som sa sem dostala vlastne cez Fiberkids a až po naozaj perfektných skúsenostiach som sa rozhodla, že by som chcela túto myšlienku šíriť aj ďalej. Ale aby som ja dlho nekecala, tak aby sme tu neboli do rana, tak poďme na Mystic Pastu a Disk. To sú prvé dva produkty, ktoré by sme vám chceli predstaviť a ktoré patria tiež medzi také základné fajberky do vašej domácnosti. Ja ich tu mám spoločne a aj vy na obrazovke ich môžete vidieť spoločne na obrázku práve kvôli tomu, pretože my hovoríme, že jeden produkt bez druhého určite nemôže byť. Samozrejme, môžete samostatne používať disk a môžete samostatne používať pastu, ale nikdy to nie je ono. Tento disk, voláme ho tiež S2, je vyrobený zo špeciálneho takého vlákna. Samozrejme, všetky sú z Apoly mikrovlákna, ale každá tá jedna fajberka je výnimočná v tom, že má iný povrch. Táto má taký involver povrch alebo involver vlákno, čo je také drsnejšie, pevnejšie vlákno a je určená práve na také väčšie nečistoty, na takú zažratejšiu, zaschnutejšiu špinu. A ja disk spolu s pastou využívam hlavne v kúpeľni. Či už je to vaňa, vecko, umývadlo, sprchový kút a všetky tieto plochy, hlavne teda vodný kameň, hrdza, plesne, nejaká fakt taká zažratá, zaschnutá špina a veľmi pekne to vždy zíde dole, či už sú to nejaké tie špáry na obkladačkách a podobne. A táto Mystic Pasta spolu s diskom je perfektná v tom, že ona je aj bieliaca a je to skvelý ekologický produkt, ktorý nesmrdí, pekne vonia a je biologicky odburateľná, čiže neznečistujeme to životné prostredie ani podzemné vody a pôdy, čo je niečo naozaj úžasné, čiže neobsahuje žiadnu chémiu. A vy si okrem tej kúpeľne môžete vyčistiť s týmito dvomi produktami napríklad aj tenisky, podrážky, krásne to vybieli, záhradný plastový nábytok, bazény, a akúkoľvek takúto naozaj zaschnutú, zažratú špinu, ale musím zdôrazniť, že musíte dávať pozor na citlivé povrchy, pretože tým, že to obsahuje to involver vlákno a je to také drsnejšie, tak môže poškriabať. Čiže neviem, či by si Heň ešte chcela niečo k disku a k paste dodať, ale toľko asi z mojich skúseností. Vieš čo, ešte by som mohla povedať napríklad, že keď mi deti pokreslili stôl, s centrofixou, tak som to veľmi pekne vedela vyčistiť. Ale treba trošku dávať pozor, ako si povedala, na tie lakované povrchy, lebo potom ten lesk môžete proste zošúchať. Ale na fixku je to úplne topka. Aby som nezabudla, ja som napríklad dala s diskom dole aj rúž,
zo steny. Išlo to síce trošku dlhšie dole, ale musela som fakt jemnúčko, aby som aj vlastne farbu zo steny nezošuchala, ale veľmi pekne to zišlo dole. Čiže aj keď naozaj deti pokreslia, či už pastelky, fixky, tak pekne to zíde dole. A naposledy sme mali počmaranú s čiernou fixkou takú koženkovú taburetku a tiež mi tieto dva produkty veľmi na to pomohli, takže tá pasta určite pri deťoch nemôžu chýbať. Koho tu máme ďalšieho? Kto sa nám zapne, babenky? No, takže aj jednotku som si vybrala ja. Dobre, Ľudne nám môžeš o nej, Terry, dať čo povedať. Na čo ju ty používaš tak väčšinou? veľmi rada. No, ja mám túto fiberku obľúbenú v tom, že ona je super na, neviem, či ma vidíte ma. Vieš čo, vidíme ťa, ale asi ti hučí dačo vzadu. No, poď telku. No, neviem, to nie je u mňa. Nemám tu televízor. Počkaj, komu hučí? Ľudská a Zuzana majú zapnuté mikrofóny. Vypla som Ivku. Aj iPhone, Vypnem aj iPhone. aj Janka. Prepačte. Musím vás, prepačte, vypnúť, lebo potom to nie je dobre počuť. Dobre, super, už všetko šľape. Supčo, dupčo. Počkajte. Dobre, sme naspäť. Takže prepač, Terka, môžeš. No, ja som si ju obľúbila v tom, že je skvelá či na sucho, či na mokro. Úplne to vystihuje ten názov, že je univerzálna, pretože z jednej strany z takéhoto vlákna ako keby prachovka, jemnučka a z druhej strany je z takých rovnejších a na také nečistoty skôr, že vydrhnúť ich. No a ona je extra savá. Ja ju veľmi využívam, keď sa mi niečo rozleje. Len to na to šupnem, ona krásne nasaje či vodu, jogurt, mlieko, rovnako pri deťoch. Dostala som sa k tým fiberkám asi rovnako ako väčšina, čo sme tu, cez sociálne siete a tiež som sa rozhodla, že budem ukazovať fiberky aj ja, šíriť to ďalej, lebo sa mi to páči. A tým pádom som si založila aj profil na Instagrame. Sice trošku dlhší názov mám Green Eco Vibes, ale tak hádam sa ku mne dopatrate, ak budete chcieť. No a táto fiberka vlastne, ako som povedala, je univerzálna. Ona je aj antistatická, keď je suchá a na prach vlastne slúži aj ako prachovka, keď ju máte suchú, čistú. Na mokro, ako som povedala, tiež veľmi dobre čistí povrchy. Keď sa vám aj niečo rozleje, tak je to super vec na dňa. A tým pádom, že ona nie je určená na také horšie nečistoty, ale je na také stredne až ľahké špinavé veci. Viem, že kamarátky vyčistili už, ako ste spomínali, detské pastelky. Napríklad ona mala skúsenosť na skrini a na zasúvacích dverách na skrini, tak mi posielala fotku, že bola rada, že to len vodou a touto fiberkou dala dole. Tak ma to veľmi potešilo. No a aj som si pre vás prichystala taký malý test, aby ste videli, ako funguje antistatická. Mám tu také kúsočky papiera a pozrite, len to takto na to hodím a ono sa tu krásne na ňu všetko nachytalo. Každý jeden kúsok papierika a vidíte, ja s tým hýbem a drží to tam, čiže aj smietky rozsypané nejaké, vám to takto krásne zozbiera, nebudete si to šúchať, či už po stole, po kuchyni, tak je to fakt, že univerzálna handrička. Môžete dať aj vybabiť tipy, že kde ste ju použili. A potom, ešte keď túto handričku spojíte s našou super handričkou P1, to vám už povie Nika, tak dostanete hotový zázrak na okna. Tak to je topka. No, takže ja by som asi pokračovala po Terke. Akorát vám spomínala fiberku na leštenie, čiže sú to tieto fiberky, je to vlastne P1. Ja keď som sa pridala k tejto spoločnosti a vyskúšala som si prvý svoj balíček, tak tuto boli dve fiberky s univerzálnou, po ktorých som si povedala, že wow, že to čo je. A vlastne sú to u mňa naozaj veľmi využívané fiberky.
S kuchynskou, áno, Týmejka. V podstate je to fajberka, ktorá vyzerá takto. Ja vám ukážem, ja som si aj jednu namočila, aby som vám vlastne mohla aj ukázať, ako ja používam. Sú to fajberky na leštenie, čiže ak máte doma zrkadlá, nejakú lesklú linku, po prípade poháre v reštaurácii alebo čo je zo skla a je sklené, tak vlastne to budete leštiť. Ju používať tak, že buď máte doma dva kusy, jednu máte na mokro, jednu máte na sucho. Čiže keď máte doma špinavé zrkadlá, u nás sú non-stop špinavé, my máme veľké stavané skrine a na obidvoch dverách máme od hora dole proste zrkadlá a sú stále proste non-stop špinavé. Čiže kto má deti, asi to pozná a vlastne predtým som musela používať klin, kuchynské utierky a stále to dolešťovať, hej. Klin stal peniaze, kuchynské utierky stali peniaze, čiže naozaj týmto to máte ušetrené, hej, keďže potrebujete k tomu iba vodu. Čiže prvý spôsob je taký, že môžete si umyť napríklad tie okna zrkadla, teda jednu si namočíte, umiete si to vlastne na mokro a s druhou si to doleštíte. Ja si zvyknem umývať aj tak, že si polovičku fajberky namočím, poriadne si ju vyžmýkam a proste takýmto štýlom si len umyjem, doleším a mám hotovo. A tretí spôsob, tiež veľmi obľúbujem, normálne si namočím ruky pod vodou a takto si do fajberky povytieram. Urobí sa mi taká mokro, suchá mapa, ja tomu hovorím, a vlastne s touto už len prejdem. Hej, keď mi treba v kuchyni doleštiť nejaké cápky alebo proste zrkadlo v kuchyni. A je ju dobre mať takto po ruke v kúpeľni, keď máte napríklad batériu. A väčšinou každý, keď si umýva zuby, hej, ruky, všade to každý capka, ostávajú tam potom tie kvapky a z toho je vodný kameň. Čiže hneď po použití toho umývadla len prejdete takto s tou fajberkou a tým pádom sa vám ten kameň ani netvorí a nemusíte to často čistiť, hej. Čiže asi toľko. No a áno, a potom by som prešla k ďalšiemu slajdu. A tam by sme vám vlastne chceli povedať, alebo teda ja by som vám chcela povedať, ako si viete s fajberkou univerzálnou, ktorú vám spomínala Terka, a touto lešťacou, ktorú som vám ukazovala ja, umyť okna. Tieto okná, môžete vidieť, že to sú moje okná. To naľavo je v kuchyni. Bolo veľmi dlho neumývané a v podstate, keď už máte naozaj takú silnú špinu, hej, ako to moje okno, tak vtedy odporúčam k tejto fajberke použiť univerzálnu, hej, čiže túto, ktorú ukazovala Terka. Vlastne si ju namočíte, vyžmýkate, zotriete si tú veľkú hrubú špinu a potom už len touto doleštíte. Čiže naozaj aj to umývanie tých okien je úplne jednoduché. Ja som ešte pred fajberkami mala Kercher, mám ho stále doma. Akože to umývanie z ním bolo OK, ale hučí to, treba to proste nabíjať, strašne veľa miesta to zabera, hej. Takže aj tak som potom ešte musela dolešťovať tie miesta, kde sa vlastne končili no ten rámy, neviem ako sa to volá. Čiže v podstate stále mi toto prišlo úplne jednoduchšie a takisto zase iba fajberka, voda, koniec, hej. Čiže asi toľko a ešte ak máte aj tie rámy dole, keď máte okno, tak vlastne s týmto sa tiež veľmi dobre, viete, to máte tam takéto tenké a to sa strašne ťažko čistí, tak toto keď si tam zapcháte, tak proste len pretiahnete a krásne si vyberiete aj tú špinu. A ja si ešte tie kraje zvyknem vyberať s tyčinkou do uši. A okna máte krásne čisté, aj ramy a vlastne iba pomocou čistej vody. Takže asi toľko, neviem ešte, či by som niečo mohla doplniť, babi, keď vás ešte niečo napadlo, Ešte kľudne. už asi nič moja, ale môžem povedať, že vlastne my máme na dome, my máme taký gazdovský dom a mali sme tam, no proste, ja neviem, asi 16 okien a moja mamka furt mi pchala ten kercher do ruky. Hovorím, choď s tým preč, ja tu mám fajberky. Keď som jej vyčistila okna, dokonca som jej ešte vyčistila také tie úplne základné, čo sú tie drevené okná, ona pozerala a hovorí, no a ja mám kde tie fajberky? Hovorím, už pajzi moja 2 roky. Takže proste naozaj stojí to za to, aby ste to vyskúšali, hoc viem, že niektorým ľuďom to je proti srsti a hlavne tie medziokenné priestory, to je úplne magic. Proste to tam prejdeš s prstom, s pachtličkou a normálne vidíš, ako je to na tej fajberke nalepené, tá nečistota a tá špina. Takže môžeme kľudne prejsť potom na ďalšiu fajberku. To nám chcela povedať o tejto fajberke Terka. Je to vlastne fajberka na kuchyňu a už počkám, kedy sa nám potom Terka zapne na mikrofónik. Ahojky, Ahoj, ahojky. Terky, čau. Tak já se vám jenom představím. Já jsem Terka Kocíková a na Instagramu působím jako Úklid bez chemie. A vybrala jsem si tyhle ty 2 fajberky. V podstatě jsou to totožné fajberky, mají takovou waflovitou strukturu. A jedna fajberka A3 má menší formát, vyloženě opravdu jako malý hadřík.
A pak tady máme tu S5. A to je formát něco mezi tím malým hadříkem a klasickou utěrkou. Já je miluju obě dvě. Dřív jsem moc nepoužívala tu menší, protože mi to přišlo takový, je prostě malá, pojme menší plochu, ale poslední dobou jsem si ji docela oblíbila, protože ji mám pověšenou u sporáku, takže ji samozřejmě beru nejčastěji. A na tu větší už tak jako odkládám spíš jako nádobí. Fiberky obě dvě jsou určený na matnou i lesklou kuchyň. Jsou úplně úžasný, když máte někde prostě zacapkaný, já nevím, kuchyňský skřínky, nebo my poměrně často máme zacapkanou mikrovlnku, tak prostě jenom vezmu, lehce ji namočím a rozleštím to. Varnou desku s tím krásně vyleštím a používám ji vesměs na cokoliv, prostě, co vás v kuchyni napadne. Jo, umývám s ní skřínky, umývám s ní lednici. Nejčastější používám na dřez, protože mám nerezový dřez a úplně nesnáším ty kapičky na tom dřezu. Tak vždycky, když použiju vodu, tak to jenom tak jako setřu a se omlouvám. My prostě takhle jako bojujem. Dieťa je Jo. Máš doprovod. Jo, no, evidentně, no. A to tak predstavovala, keď si hovorila, čo povieš o fiberkách. Jo, vyloženě. Se snažím udržet úplně jako klid. Robí podmasterka. Tak máš aspoň. No, takže používám je vesměs na všechno. Na všechno v kuchyni, co jako vás napadne, protože krásně leštěj a jsou krásně staví. A za co já je úplně miluju, třeba teďka na Vánoce prostě všichni dělali cukroví, že jo, znáte to, máte prostě to máslový těsto, na té dřevěné lince není to úplně ideální, tak prostě stačí tuhle fiberku jenom namočit a normálně to s tím celý utřete. Nepotřebujete žádný saponát, nic, tahle utírka nádherně do sebe pohltí tu masnotu. A pak ji jenom prostě vyždímete a můžete ji používat dál. No, to asi vše. Já nevím, jestli něco doplníte, holky. Jestli jsem něco nevynechala. Nebo mě nebylo vôbec slyšet. To úplne super. Keď sa chcete napríklad niečo opýtať, tak kľudne sa nás môžete aj vyspýtať tu na babi v čete, pretože už som tu trošku aj otvorila ten chat. Takže takto. Prejdem ja, počúvajte, na ďalší slajdík. A ďalší slajdík je vlastne môj. Stále ostaneme vlastne v kuchyni a chcem vám ukázať vlastne našu fiberku, teda naše dve fiberky, ktoré sú takisto akože určené do kuchyne. Začnem touto S1 a máme tu aj takúto špongiu, ale budem vám ukazovať túto S1, pretože to je moja favoritka. Vy ju máte vlastne, z takejto jednej strany ju máte takú hladkú a z druhej strany je takáto drsná. Musím vám povedať takú svoju skúsenosť, keď som začínala prvýkrát s tou fiberkou a si hovorím, Ježiš, to mám akože fakt iba voda, veď to je proste, to je odporné, hej? A vtedy sme bývali akurát u svokrovcov a tú panvicu, ktorú vidíte na obrázku, to je ešte nič. Môj svokor vtedy robil niečo na bravčovej masti. Myslím, že tam robil nejakú jaternicu alebo niečo. A ja som zobrala túto obyčajnú utierku s touto stranou a jednoducho mi to odmastilo. A vtedy ja som si povedala, že akože, čo to je za magic, že keď som mala obyčajnú húbku, rovno som ju mohla vyhodiť do koša a s touto stranou a s touto obyčajnou utierkou som to proste vyčistila. Čiže toto bola taká skúsenosť pre mňa, že ma to presvedčilo. A ďalšia taká skúsenosť bola, keď k nám prišla Terka Kramarová do tímu a ona nám vlastne robila taký pokus, o tej obyčajnej húbke na riad, ktorú máte, že z jednej strany je takáto dratenka a z druhej strany je normálne žltá. Dala ju do vody a hovorí, a pozrite sa, koľko z nej teraz vypadne plastu. A vlastne neviem, či ste sa niekto nad tým zamysleli, kľudne mi môžete napísať aj do chatu, že koľko taká obyčajná húbka vypustí tých mikroplastov, keď to vlastne šúchate o tie riady a my nemáme prispôsobené tie čističky tej vody na to, aby tie mikroplasty sa odburali. Čiže reálne my tie mikroplasty pijeme späť.
A tak som začala presviečať celú moju rodinu, že nebudeme my doma používať žiadne húbky na riad, ktoré sú ťažko odburateľné, pretože naozaj tá húbka sa ťažko rozkladá. Nebudeme piť mikroplasty, ale budeme používať tieto fajberky. A môžem povedať, že neviem ako baby, ktoré majú obľúbené. Ja mám obľúbenú túto S1, ale pokiaľ by ste si vybrali napríklad túto špongiu, tak je to ten istý materiál, len úplne inak vyzerá. A ja k tomu používam napríklad ešte naše mydielko, toto tu na Eco Dish Soap, či ak sa to nazýva, súp je polievka, soap je asi mydlo. A ono je také úplne bez zápachu, ale môžem povedať, že vám naozaj nahradí tú jar a veľmi pekne vám vám proste celkovo napení ten jar, aj nádherne vám to odmastí. Čiže táto kombinácia fajberiek s týmto mydielkom je úplná topka a ja ju napríklad ešte využívam, keď kvaskujem, že sa vám proste to cesto zalepí na tie metličky a takto a viete si to pekne, tie metličky, lyžičky, hocičo si viete pekne prečistiť a fajberku si rovno vyčistíte. Idem vám ukázať ďalší slajdík, kde sa venujem vlastne, alebo by som vám chcela hovoriť o Mystic prášku. A možno sa pýtate, že fuj, ale je to odporné, že taká S1, hej, že čo to, však to je iba handra, to teraz sa to tam zmočí, zasmrdí. Nemusíte to vôbec vyhadzovať. Ja mám tieto fajberky rok. Normálne rok používam jednu a tú istú fajberku, môžu sa aj baby vyjadriť, koľko oni používajú fajberku. A keď si ju chcete vyčistiť, dáte si ju proste do Mystic prášku, zalejete si 90 stupňovou vodou. Ukážem vám vlastne, ako vyzerá aj ten Mystic prášok. To sú takéto maličké guľôčky. Ja to tu vysypem. Vidíte to? Je to vidieť? Počkaj, tak toto vysypem, vidíš? To sú to vlastne také maličké guľôčky, ktoré vám krásne reagujú od 60 stupňovej vody vyššie. Čiže vy si tú fajberku viete pekne preprať. Normálne vidíte, ako pekne vám tie nečistoty, tá masnota, aj to všetko vychádza vonku z tej fajberky. Zbaví vám ju zápachu, pekne si ju preplachnete pod studenou vodou a používate ju ďalej. Čiže vôbec sa nemusíte báť, že to cesto tam proste ostane zalepené na tej fajberke alebo niečo. Pekne si to s tým Mystic práškom vyčistíte a takisto aj fajberky, keď potrebujete preprať, tak vlastne dáte si ich do 90 stupňovej vody, zasypete Mystic práškom, tá fajberka sa vám pekne odmastí, vlákno sa vám otvorí a môžete ju opäť používať, tak ako aj Nika hovorila o tej P1 na leštenie, tak ak je tá fajberka fajne odmastená, tak vám krásne bude aj leštiť. Čo sa týka toho Mystic prášku, a máme tu vlastne aj panvicu, alebo plech, alebo čo to je, môžete ho používať aj napríklad na presne také pripáleniny, alebo napríklad ja mám detské fľašky a väčšinou mám termosky. A vlastne, či sa čistí slamka, či sa vám zo spodu na výčku urobia také čierne usadeniny, alebo hocičo, pekne si to tým vyčistíte a môžete to ďalej používať. Takže ja som dlho nevedela prísť na chuť Mystic prášku a teraz nemám na ňo dopustiť. A takisto ani na fajberky. Takže idem sa pozrieť, čo ste tu písali, či ste sa nás niečo pýtali. Môžete ma kľudne ešte doplniť, babi, keď niečo chcete povedať alebo k niečomu sa chcete vyjadriť. Nie, všetko si povedala. Hej? Idem pozrieť. Ja používam niektoré fajberky 5 rokov a stále šľapu. No, Vlaďka, nepočkaj, to písala Ľubka, nie? Bo mi to tu teraz ušlo. Mňa znamená, koľko reálne vydrží táto fajberka, neviem, ako sa to píše, ako použiteľná, myslím, mesiac, 2, je to prateľné, znova použiteľné, prepačte, motajú sa mi tu deti. Hej, aj nám sa tu motajú deti. Odpovedali sme Vlaďke? Hej, minimálne rok, 2, záleží ako často umýváš a čo niekto po roku, niekto po 2, ja mám svoj druhý rok. Napríklad ja môžem povedať, že ja mám svoju takú prvú fajberku, už Nika, to ty si mi ju prvýkrát predala, pamätáš sa? Tú žltú, tú sametovú a naozaj ju mám odkedy som začala používať produkty z Greenway, čiže to bolo niekedy v roku 2021 ešte. Toto je ešte z roku 2021, Aqua Magic. Ja som ju za to aj vytiahla.
aby ste videli. Čiže to je 4 roky, štvoročná. Aj rukavicu na tepovanie mám 4 roky, hej. Ako tam na riad, keď niekto nemá myčku a umýva každý deň, tak samozrejme, že môže sa proste použiť po roku, po 8 mesiacoch, ale minimálne podľa mňa rok by mala vydržať, hej. Mhm. Ako keď možno fakt, že šúchaš, neviem, aký pekač alebo čo, tak ja si myslím, nemám s tým skúsenosť, ale myslím si, že pol roka určite. Že mal niekto kratšie? Ako teraz, čo myslíš, tú fajberku na riad? Alebo... Áno. Hej, lebo ja si myslím, že tak rok vydrží určite. No ja Príde mám No, napríklad keď fajberky v kuchyni. starám, tak vydrží aj 4 roky. Ja ho mám 4 roky. No, Jožko, no, vidíš. Aj involérku. Úplne v pohode. Mhm. Nedá ma nedopustiť. no, to je super. 4 roky, jednu fajberku. A je to super, lebo fakt tie húbky, aj keď si umieš to cesto a ti ostane na tej klasickej, proste to už vyhodíš do koša a smrdí to po týždni, hej, a toto si vieš prebrať, takže je to P1 si spomínala, že je dobré aj na vodný kameň. P1? Hej, hovorila Nika. Hovorila si, Nika, Hej. hej? Áno. Dobre, ja len čítam tu na komentáre, že či sa náhodou niečo babi ešte nechceli spýtať. Super ušetrené peniažky. Ďakujem, som rada, že som sa viac dozvedela o fajberkách, lebo som si akorát kúpila jednu od Ivky. Jej, no super, tak to sa tešíme. Takže naozaj sme rádi, lebo naozaj ja môžem povedať, že keď som prvýkrát začala používať fajberky, môj muž mi povedal možno po pol roku, že zlato, ale však my sme neboli v DM-ku, my sme tam boli kúpiť iba plienky a vlhčené obrusky. Hovorím, no vidíš? Mhm. Ježiš. Aha. Kape. Ja rozmýšľam, čo mi tu šuštia. Moje deti mi tu pod dverami posielajú listy, čo mi Zlaté. kreslili. Chápeš? Ale nepôjdu ti dovnútra, vidíš? To keď si ich tam Rešpekt. No. Dobre, super, babi. Takže ja si myslím, že môžeme ukončiť tento náš talk. Ja som veľmi rada, že sme sa tu stretli a pokiaľ máte akékoľvek otázky, kľudne sa pýtajte toho človeka, ktorý vás tu pozval, alebo sa kontaktujte s hocikým z nás, my už potom si to medzi sebou vykomunikujeme. Dievčatá zlaté, ja mám ešte jednu technickú poznámku. Veľmi vám odporúčam si kúpiť kepky. Tie dve na čistenie. Ako čistil som šporák a čistil som také drobné veci, kde tá utierka to nezoberie s tom vláknom. No fantázia. Vyslovene fantázia. To, čo som sa trápil a ako to idem dať vonku, tak zo šporáka, z vodovodného potrubia, dokonca zo záchodového vnuka, zo splachovača, kde som musel obchať ruku a čistiť vodný kameň, tak tá kepka to fantasticky zvládla. To vrelo vám ho odporúčam. Objednajte si, to je neoceniteľný pomocník na také drobné špáry a také, kde sa nedá tou handličkou robiť. Áno, môžeme si ich ukázať potom na ďalšom webinári. Mhm. Môžeme. Tie sú Ale výborné. pokiaľ máte aj nejaký nápad, inšpiráciu, čo vás zaujíma, aké produkty by ste chceli vidieť, tak kľudne nám dajte tip a my niečo pre vás nachystáme. Ďakujeme, Jožko, za recenziu veľmi pekne. Dobre, tak vám prajeme krásny večer a majte sa všetci. Ahojte, papa. Čaute. Ahoj. Čaute. Čaute. Ďakujeme, kočky, boli ste úžasné, aj s detičkami.